Zlatan Ibrahimovič dokázal vždy pútať davy fanúšikov, či už svojimi futbalovými schopnosťami, vyhláseniami alebo rôznymi vtipmi, ktoré k jeho osobe tak trochu prischli. Sám by som označil Zlatana za takého futbalového čaka Norisa, veď to poznáte. Meno Zlatanovho otca je Zlatan junior. Zlatan neskroluje myškou, ale levom to je len výcud pár vtípkov, ktoré budú už navždy spojené so Zlatanom Ibrahimovičom. Behom videa sa taktiež určite pekne pobavíte. Prioritne bude to video venované ale Zlatanovým výrokom. Podobné video sme už zverejnili, ale nerobil som ho ani ja, ani práža a úprimne bolo veľmi slabé, tak som sa rozhodol urobiť upgrade. Verím, že sa vám bude páčiť. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal TV. Ešte predtým, než začnem, nezabudni hodiť odber na náš Gaming Zone účet, kde začíname pridávať videá z Fifi a kde streamujeme manažéra a taktiež si čekním o Instagram vilko.fn a hoď tam odber. Poďme ale na Zlatana, ktorý je vo veku 37 rokov neprestáva baviť, ale samozrejme ani udivovať svojimi výkonami na ihrisku. Každopádne pri tomto futbalistovi platí. Buď ho miluješ, alebo nenávidíš. Práve tí, ktorým švédsky zakončovateľ príliš nesedí, sa často odvolávajú na jeho vysoké ego, na to, že im prípada arogantný a príliš namyslený. Áno, pri niektorých výrokoch to tak možno bude znieť, veď napríklad tento výrok Nemôžem si pomôcť, usmievam sa nad tým, aký som perfektný, neznie príliš pokorne, no často tie vyhlásenia zniejú inak v skutočnosti, ako keď si ich len prečítate. A popravde, ja z nich cítim skôr vysoké sebavedomie, ktoré skôr obdivujem, ako zatracujem. Veď sa na to pozrime rečou Zlatana. Stále mám pocit, že musím urobiť veci 10 krát lepšie ako ostatní. Dajte mi sami do komentára vedieť, či ste alebo nie ste fanúšikom Zlatana. Taký mini prieskum. Začneme nedávnou minulosťou. Naposledy fenomenálny Zlatan pobavil príspevkom na sociálnych sieťach, kde zverejnil svoju najlepšiu jedenásku. Samozrejme, že na každom poste bol vo formácii 433 Zlatan a tým sa volal Zlatan FC, ktorý vystupuje pod prezivkou Hladné levy. Klasický Ibra. Poďme na spomínané citáty. Zlatan odštartoval svoju kariéru v Malmo, z ktorého sa neskôr stiahoval do Ajaxu. Na tlačovej konferencii sa ho jeden z reportérov opýtal, ako by opísal svoj herný štýl. Zlatan povedal technický. Na čo mu redaktor odpovedal? Technický, ale veď veľmi vysoký. Zlatan však zareagoval pohotovo. Áno, ale mám veľmi technické nohy. Redaktor možno nechápal, ale verím, že keď videl ten legendárny gól, kedy Zlatan vyzvrtal celú obranu súpera, uveril. Samotný gól Zlatan opísal nasledovne v celom blogu. Bol som v Ajaxe a chcel ma Juventus. Rafael van der Farce so mnou nerozprával, pretože tvrdil, že som ho zranil úmyselne nebola to pravda. V samotnom zápase ma fanúšikovie Ajaxu vypískali. Stáli za van der Fartom. V tom zápase som dal 2 góly a 4 asistencie. Snažil som sa nájsť moment, kedy vystrelím, ale neprichádzal, tak som ďalej kľúčkoval. Dvakrát som prešiel cez toho istého hráča. Bol to môj bývalý spoluhráč. Neuvedomil som si to. Povedal, že si myslel, že sme priatelia. Ospravedlnil som sa mu. Neuvedomil som si to. Bol to môj najlepší gól. Van der Fart? Jeho reakcia boli jeho problém. Je mi to jedno. Na druhý gen som podpísal s Juventusom. Spôsobenia v Ajaxe je aj ďalšia legendárna hláška. Najprv som šiel doľava, on tiež. Potom som šiel doprava, on tiež. Potom som šiel znova doľava a on šiel na párky. Tento výrok vznikol po zápase s Liverpoolom, v ktorom švedský zakončovateľ čelil obrancovi do red Stefanovi Hainčozovi. Nuž, Zlatan bol v mládi fakt technický typ. Redaktor to snaď pochopil veľmi skoro. Zlatan síce je futbalista, no len málo ľudí vie, ako dobre mu ide matematika. Nie, ale vážne. Na otázku reportéra o tom, či je reálne, že strati Ajax z 9 zápasov 9 bodov, odpovedal. Podľa mojich výpočtov je možné stratiť 9 bodov už za 3 zápasy. Fakt logická odpoveď. Zlatan je proste klasik, ktorý baví ľudí. V sa však hrávať vôbec nemusel. Keď mal 17 rokov, mohol sa pobiť o svoju šancu v Arzenale, ktorý viedol Arzen Wenger. Keď som mal 17, pozval ma Arzen Wenger na skúšku do Arsenálu. Odmietol som. Zlatan nechodí na konkurzy. Mať 17 rokov a odmietnúť Wengera Nepodpísať s Arsenalom si vyžaduje obrovskú dávku odvahy. Zlatan sa toho absolútne nebal. Veď sám o sebe tvrdí, že je ako Muhammad Ali. Som ako Muhammad Ali. Keď povedal, že niekoho zloží v čtvrtom kole, urobil to. A vážne tak aj vždy bolo. Po prestupe do Juventusu musel Zlatan opäť bojovať. Keď som prišiel do Juventusu, bol som ešte mladý. No na tréningu som čelil legendám ako Fabio Cannavaro alebo Lilian Turam. Musel som tvrdo mákať, aby som si vybojoval rešpekt. Zlatan je skutočný profesionál, čo potvrdzuje viacero sebavedomých vyhlásení. Viem, že som dostatočne dobrý. Nemusím ti to dokazovať. Či ma poznáš, alebo nie. Ani Zlatan, podobne ako väčšina futbalistov sa nevyhol kritike. Možno oprávnenej, možno nie. Ide však o spôsob, ako ju táto legenda berie. Keď ma ľudia kritizujú, neskloním hlavu. Dodáva mi to energiu pracovať ešte viac. Zlatan schytal kritiku aj od bývalého futbalistu Johna Kerryua, na túto kritiku zareagoval Zlatan veľmi vtipne slovami. To čo dokáže Kerryu s loptou, ja dokážem s pomarančom. No a o tom, ako sa opil počas oslav titulu s Juventusom povedal. Je to chyba Davida Trezegeta, ktorý do mňa lial jednu vodku za druhou. Pamätám si, ako som sa zobudil v sprchovom kúte. Teraz mi však pokojne môžete veriť, momentálne som proti vodke už oveľa odolnejší. Po účinkovaní v Juventuse, ktoré skončilo z dôvodu prelegenia starej dámy do nižšej súťaže, sa Zlatan pripojil k Interu Miláno, ktoré viedol kontroverzný Jose Mourinho. Táto dvojica si neskutočne sadla a svoje sily spojila neskôr Manchestri, ale o tom neskôr. Mourinho sa stal Zlatanovým obľúbencom, Ibrahimovic si zas obľúbil Jose Mourinho, na ktorého chrlil chválu všade a vždy, kedy sa len dalo. Tieto citáty to len potvrdia. Stal sa niekým, pre koho by som bol ochotný zomrieť. Alebo... Sadli sme si. Rozumeli sme si navzájom. Ten chlap pracuje skutočne tvrdo. Pracuje dvakrát viac ako ostatní. S Múriňom však mali dobrý vzťah viacerí futbalisti a Zlatan to opäť potvrdil. Keď odchádzal z Interu do Reálu, jeho cesta s Materacim sa taktiež rozdelila. Materaci je jeden z najtvrdších obrancov na svete. Keď pri lúčení objal Múriňa, rozplakal sa. A ja mu rozumiem. Jedna z posledných konverzácií Zlatana s Múriňom pred prestupom do Barcelony bola. Naučil si ma toho veľa. Ideš do Barcelony vyhrať Ligu majstrov? Áno, možno. Na čo Múriňo odpovedal? No my budeme tí, ktorí ju privedú náspäť domov. Nezabudni, budeme to my. A presne tak sa aj stalo. Inter získal treble a Zlatan sa trápil v Barcelone, hoci jeho čísla neboli úplne zlé. Problém bol niekde úplne inde. Kým Mourinho si Zlatan zamiloval, s Guardiolom si nikdy nesadol. A to bol problém v Barcelone. Zo Zlatanových výrokov je to jasné. Cítil som sa ako lajno, keď som sedel v šatni a Guardiola sa na mňa díval, ako by som bol nepríjemným vyrušením outsiderom. Bolo to šialené. Bol stenou. Kamenou stenou. Nikdy som nedostal ani náznak života z jeho strany a každý moment som si prijal odchod od týmu. Tvrdých komentárov na Guardiolovú osobu bolo, je a zrejme ešte bude oveľa viac. Potom Guardiola začal s tým svojim filozofovaním. Takmer som nepočúval. Prečo by som mal? Bola to len vylepšená kravina o krvi, pote, slzách a podobne. Tých výrokov o Guardiolovi je oveľa viac a prišlo aj na porovnanie s milovaným Múriňom. Jose Múriňo je protikladom Pepa Guardiolu. Keď Mourinho rozjasní miestnosť, Guardiola stiahne závesy. Všetko? Nie. V Barcelone som pochopil, ako sa futbal aj všetky súvisiace veci rýchlo menia. Mojím problémom bol však jeden človek. Filozof Guardiola. Nikdy som nemal s nikým problémy. Nikto v Barcelone nemôže povedať, že som urobil niečo zlé. Prvých 6 mesiacov na Nou bolo excelentných. Potom sa však niečo stalo, no nevedel som čo. Stále čakám na odpovede. Ak nemáte nikoho, kto by vás motivoval, potom nechcete bojovať. To je úloha trenérov. Kvôli motivácii, ako mi dával Mourinho, ako ma v Miláne burcoval, by som aj zabíjal. Pri Guardiolovi tam bol nejaký futbal, no tréner musí hľadať riešenie, ako zakomponovať do hry všetkých hráčov, zvlášť ak jeden z nich stojí 70 miliónov eur. A zda najvtipnejšie opisuje Ibrové pôsobenie v Barcelone tento výrok. Kúpili ste si Ferrari a jazdíte s ním ako s Fiatom. Odkázal Ibrahimovič Guardiolovi na margo toho, že nevie ako ho má v zostave Barcelony správne využiť. Ibrahimovičak dal tomuto svetu aj niekoľko vtipných hlášok, ktoré s futbalom nemali veľa spoločné, ale stáli za to. Väčšinou ide o prehlásenia týkajúce sa jeho života. A to sú klasické zlatanoviny. Novinárku, ktorá chcela vedieť orientáciu Ibru, zmietol jednou vetou. Priď ku mne na návštevu a ja ti ukážem, čo som. A vezmi aj svoju sestru. Zneli slova Zlatana. Vtipne zareagoval aj na otázku reportéra, ktorý sa opýtal Zlatana, čo dal svoje manželke na narodeniny. Nedal som jej nič. Už dostala Zlatana. No a na to, či si kúpi luxusné Porsche, odpovedal typicky. Absolútne nie. Objednal som si lietadlo. Je oveľa rýchlejšie. Klasika, ktorá pobaví vždy. Plodné na rôzne prehlásenia bolo aj jeho pôsobenie v PSG. Hneď po príchode zabudoval s tým, že ak si nenájde v Paríži vhodný dom, tak si kúpi hotel, v ktorom dočasne býval. Zatiaľ v Paríži nemôžem nájsť byt a bývam v hoteli. Pokiaľ vhodný byt nenájdem, kúpim ten hotel. Rozhodne by s tým problém nemal. A nemyslím tým finančný, ale tak všeobecne. Ktorý futbalista by to aj fakt urobil? Asi žiadny. U Zlatana veru pochybnosti nikdy nemám. V PSG istý čas hrával aj po boku Davida Beckhama. Pozerali sme si jeho playlist v mobile. Bol tam Justin Bieber, Selena Gomez. Je fajn vedieť, že aj David Beckham nemá na niečo dobrý vkus. No a keď sa schýľovalo k odchodu Ibrahimoviča z PSG, opäť bodoval. V tejto chvíli nepočítam s tým, že by som aj ďalšiu sezónu hral za PSG. Stále mi ale zostáva ešte mesiac a pôl. Pokiaľ vymeníte Eiffelovú väžu za moju sochu, tak zostanem. Jeho posledné slova pred odchodom do United boli. Prišiel som ako kráľ, odchádzam ako legenda. Dosť trefné. Už sa blíži koniec videa a my to opäť odľahčíme. Na otázku, či bude Ibra sledovať majstrovstva sveta, na ktoré sa do Švédskom nedostal od vrkol. Jedna vec je istá. Majstrovstva sveta bez mňa je zbytočné pozerať, takže nemá cenu čakať na ne. A ja s ním rozhodne súhlasím s nadsáckou. Čo myslíte? Bude niekedy zo Zlatana manažér? To asi nie. Stať sa trenérom? Nemožné. Pretože počas zápasu by som dal facku minimálne dvom hráčom a po zápase ďalším osmým. Na to si ale budeme musieť ešte počkať, pretože ako tvrdí Zlatan, čím som starší, tým som lepší. Ako červené víno. A určite vás pobaví aj výrok Cítim sa ako Benjamin Button. Narebil som sa starý a zomriem ako mladý. No a ak máte pochybnosti o Zlatanových kvalitách, on ich určite nemá. Som proste jednotka. Ak si myslíš, že si druhý, je to ako keby si bol na samom konci. To, že som nikdy za tú loptu nevyhral, predsa ešte neznamená, že nie som najlepším futbalistom sveta. Toľko dnešné video o Zlatanovi a jeho vtipných, sebavedomých výrokoch. Verím, že sa vám toto video páčilo. Určite ho lajknite, aby malo fakt veľký počet pozretí, nezabudnite hodiť ani ten koment, či máte alebo nemáte radi Zlatana. No a ak sa vám to bude páčiť, tak po prestupovom okne si podobné videá môžeme zrobiť aj o iných kontroverzných a vtipných futbalistoch. Dajte vedieť. Volám sa Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách. Zatiaľ čekuj môj Instagram. Nazdar. A nezabudnite, keď Zlatan príde do tvojho domu, si jeho hostom ty.